Jeden múdry človek mi raz povedal, sú len 3 spôsoby, ako môžeš spoznať mesto. Môžeš s ním plávať podľa hviezdičiek a Instagramu. To sú tie UFA, príliš identifikovateľné. Nákupné centrá Made in Europe a slovenské reštaurácie s menučkami v nemčine. Narastie ti brucho a zrastú sa ti oči. Alebo sa od neho odraziť, ako okruhliak od jazera. Lebo nie vždy sa vieš pozerať. Vtedy zúfalo skáčeš po mestách ako ten kameň. Môžeš hrozne chcieť, snažiť sa, ale nejde to. Si viac vo vzduchu ako vo vode. Viac vonku ako v sebe. Tanky v Kieve. Ukrajina je pod paľbou ruských zbraní. Na pokyn prezidenta Putina nad ránom zaútočila armáda z Ruska, Bieloruska a anektovaného Krymu. Z Ukrajiny prichádzajú správy o desiatkách obetí. Ešte sa dá do mesta vniknúť, ako do ženy. Vliezť mu pod kožu. Pohádať sa s ním. Nech ťa niekde vyflusne zmeteného, aby ťa upokojili len polnočné vlny Dunaja. Dlaňou cítiť jeho drsné múry, hrubosť miestnych ľudí. Môžeš sa v ňom aj pomilovať. Nech ti je pódium. Soundtrackom k duši. Silové závody národní podnik Škoda, Mladá Boleslav. Jeden z nejrozsáhlejších strojírenských komplexů v Československu. Tady vzniká řada typů automobilů Škoda, které si získaly oblibu doma i v zahraničí jako vozy hospodárné a bezpečné, plně odpovídající požadavkům současnosti a lidovosti. Spolu boli. V poli, v mori, na streche. Prečo to tak bolí? Utekať a nevedieť. Priestor na chyby. Ťažké ako veľryba. Tvoj dých pretína nás zlomených. Tak malám ako chlieb. Túžim poznať ten liek, tajomstvo tohto sveta, kde slovesom láska je a neha oživuje mŕtve telá. Máme problém. A tým problémom je vrakoncia skládka, na ktorej práve stojím. Jedná sa o tony toxického odpadu, ktoré postupne tečú do vôd Žitného ostrova. Kultúra slovenského ľudu má byť slovenská. Slovenská a žiadna iná. Tolerujeme iné národné kultúry, ale naša kultúra nie je zmiešavanie iných kultúr. Ak máme byť uznaní ako národ s vlastnou kultúrou, Slúbili sme si lásku,
Slúbili vravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať. Vás, povedzte to za mňa. Je to americká! Americká! Pravdu o Kuciakovi. A my raz povieme, kto Kuciaka zabil. A budú všetci šokovaní, kto Kuciaka zabil. Ako príde pravda o fašizme na Ukrajine. Ako príde pravda o tom, že najskôr sa zabíjali ľudia na Donbase. Zabíjali sa tam Rusi. Až potom sa my dozvieme veľkú pravdu o Slovensku. Dveře se zavírají. Příští stanice Tak poď, ukáž sa, kto vlastne si. Čo si schopný a čo všetko skrývaš za tými nevzhľadnými múrmi. Chvíľu si bol ticho. Áno, čušal si ako vož pod chrastou. Skúšal si zapadnúť. Myslíš, že sa na tvoje hriechy zabudlo? Tak to nie, kamarát. Pred sebou sa neskrieš. Takéhoto priestoru, ako sa tlačiť v tom malom 98 či 88 metrovom byte, ktorý máme. Myslíte ten Cukermandli, ten to je maličký trojzboj 80 metrový. Maličký byt. Si vlastne celkom obyčajný. A cítime ťa úplne všade. Premýšľam, ako toto ticho pomôže nám. Kto nás vypočuje, keď na dne si sám. Rastiem v tvojej dlani. Dlaň mám. Spočítať smiem na srdci srieň. Vo vlasoch tvoje prsty, skrehnuté vtáča v hrsti, je naša láska.